Niekedy plány nevyjdú tak, ako chcem, no kvôli tomu predsa hneď neskameniem. Pokiaľ sa s tým dá ešte niečo urobiť, zoberiem silu a pokúsim sa to napraviť. Ak mi to dneska znova celé zlyháva, budem to skúšať, pokým nádej vyhráva. Žiadna snaha predsa nie je zbytočná, je vo mne síla, čo je priam až zázračná. Svoj smútok neskrývam za masku s kvetou, na vlastný boj predsa netreba mi svedkov. Nezvyknem dlho hore tou zlou debkou, aj keď ma občas chytí pevnou labkou. Všetko zle z hlavy rýchlo vymažem, nech odíde to preč ako zlý sen. Veď nejde o to, kto z koho tu vyhráva, to čo chceme žiť a čo nás dojímava. Všetko si predsa sami tvoríme v hlave, len v našej hlave.